Triede. Ale ja som chodia na prácu. No poslala ma na Záprak to tluknúť. Ja neviem, ale tie jednak nejaké pretože to potrebujeme všetci, vy dokonca by ste to mali dopísať. Ako počítujete bezpečnosť pri práci, tak by ste aj toto mali dopísať, že ste o to boli poučení. To tam, keď sa dostanete do katalógu vášho, že ste boli o to poučení. Vy čo ste sa toho dodali? Si povedali? Ale čo je podáme to opäť po sebe žite. Ja som boxoval vtedy. Počkáme, kým sa vráti, aby... A čo chcete zaujímať? Počúvaj, pýtam sa teda niečo? Ty nie si môj rovnocenný partner. Naučte sa aj v robotách všade. Je niekto nadriadený a podriadený. Takže momentálne v školách na hodine je nadriadený učiteľ, kým sa veľa vecí nemusí páčiť. Doma s kamarátmi neviem, kde môžeš kritizovať, čo chceš. Začte tu na hodine, buď ticho a počúvaj. A keď sa ti niečo nepáči, môžeš zdvihnúť ruku a slušne povedať svoj názor, ja si to dovolím. V rámci etickej prečo nie. Nie takéto vykrikovanie. Pretože sme si povedali, že kdekoľvek chodíme, vieme sa inde správať, a žiaci sa nevedia v škole správať. A ak rodičia vás tak vychovali a vám dovolia, robte potom doma, čo chcete. Preto vlastne sa my divíme, že to tak je v tej škole, ako to je. Ešte nemáme čo? Ja som si nepovedal, ja použil, že ja sa neviem, ja chcem povedať, že nemala povedať nejaké riešenie, že ja nemôžem vedieť, že niečo na niečo.